Smupali. Onda je, pozrite sa na to. Onda je. Ježiš, a čo robíš? Oh, nie, čo som robil? Ja som si nevšimol sprvo tiež, že to horí, prv som cítil smrad. Som si už len všimla, jak samo že servitku, že horí. Ježiš má, ja? Dneska ja som oňu ušol s palacinkami, chytro to zaha. Daj to do vody. Slambovaná servitka pri večernom stole, to som ešte nezažil. Pre mňa to bolo zábavné. Do piva. Ja ešte sa popáli, chytro to zaha. Poviem pravno, že ostala som z toho zaskočená. Nikto nevedel, čo má robiť, hej? Už je neskoro. Ty on to vzalej chytro. Ešte sedačka z boku už horí tam. Opäť pozdrav majiteľom bytu. A to ako sa stalo? Ja neviem. Ja som dal sem servitku a už potom ďalej netuším. Ja mám trošičku taký dojem, že či to nebolo zo samovej strany naschvál. Nechcel som mu niečo pokaziť, aby som si ja zase našiel niečo. Nemyslím si, že ten oheň tam samospravil zámerne. Fuj, aký stres, normálne som sa opálil z toho. Nevadí, však si oblá. Schladím ti ručičku. Troška som sa popálil, som trpel pri stole, ale nechcel som nejako o tom hovoriť. No, zaujímavé. Mhm. Ja mám pocit, že samo to urobil určite na schvál. A nemyslím si, že to spravil na schvál. Myslím si, že táto nehoda mi večerne pokazí. Ale chuť to asi viacerým zobralo, aspoň pri pohľade na nedojedenú kapustnicu. Však tam bola slepá kúra, čo nevidíš.